Zavri ten zubák! My ani nevieme, čo sú zač. Nikdy nezabíjaj neznámeho. Také sú pravidlá. Radšej zalez do auta a skryť sa. Keď sa mi to podarí, pôjdeš za nami. Musíš nás sledovať. Pozri, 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 už idú! Zalez do auta! Ahoj, chlapci. Nejdete náhodou do Devonportu? Zdochol mi motor a mám tam mať schôdzku. Normálne 100 párov neberieme, kamoš. Ale mám pocit, že si naša krvná skupina. Môže sa naložiť. Sito! Sito! Sito, som v domčeku! Sito, ty, aký domček? Dodržuj pravidlá! Do domčeka nemôžeš! To neplatí! Sito, ty, a je! Domček neplatí! Sito, ty! Ale platí to! Som v domčeku! Blbosť, som v domčeku! Ty nedodržuješ pravidlá! Alebo na ne proste kašleš, keď sme len dvaja, nemôžeš ísť do domčeka! Loj! Domček! Stačí! Prestaňte! Hej, poznáš najhnusnejší zvuk na svete? Dosť! Priatelia, čo keby sme si pustili nejakú muzičku? On chce muziku? Tak sa zahráme na rádio, priprav sa, Harry! Drost! Je! Drost! Vták! Drost! Má! Drost! Chvost! Moja kočka drozda má, lebo rada vtáka má! Má! Drost veľkú radosť má! Moja kočka drozda má, lebo rada vtáka má! Drost veľkú radosť má, lebo vtáka má! Moja kočka radosť má, lebo vtáka má! Lebo veľkú radosť má, lebo drost tak... Á, budí sa aj títo sa chcú odviesť, pozri! Tak ich vezmime!